Skočím tu. A ja to skočím. Oj! Čo tebe? Ty si gymnasta, hej? Čo gymnasta? Ty si oný... Spravíš aj výmet? Gymnasta. A daj, správ dvojitý, pre mňa nedohňam. Čo ti to ide? Blázon. Blázon. Ešte dozadu. No skús. Čistý blázoň. Skús. Salto. Salto, no. A čo ti oni? Skús. Aj, či už nie? Čo ti to jebe, dodaj. Poď! Ale bola som tam proste s ľuďmi a s kamarátmi a sa pokecali a to mi vieš. Takže som to proste ustáva na mne, vieš. A ja hovorím, že dobre, že tak poďme sa na jedno. Erik, dole, ja by som nespravil. Je to tam?